Takže čau želia, moje meno je Mofisko, dneska vítame u halloweenského to čo nechceš horieť, halloweenského týždňa. Budeme hrať hororovky. Preto sme si aj spravili dyňu, či tekúcu. Takže pravidla. Zasnite si svetla ako prvé. Dajte si buď sluchátka, ale to nie je potrebné. Hlavné, aby ste mali ste zhasnuté svetla, aby ste boli v noci. Ak nie, tak ste zosratí. Zosratí ste. Dyňa, či melón, či ak sa voláš, pôjde s nami, takže nemusíte sa ničoho báť. Ničoho báť sa nemusíte. Poďme na to. Máme takú hru, ktorá sa volá Dead Fortress, takže hneď tu vidíme takú pani. Preboha, to čo je za čínsku hru? Môžeme začať. Čo je? Preboha. To jak sa ovláda? To sa ovláda šipkami. O môj bože. Takže asi dole vľavo máme veci, ktoré potrebujeme. To čo tam je? To čo tam je? Chod do riti. Neukazuj sa. Chod do riti. Ideš do riti? Pakuj. Pakuj do p***. Neukazuj sa tu. Neukazuj, ja skáčem. Ja ti na šupu vravím, že ja skáčem. To čo bolo? O, to na mňa tu kúka. No ty nekúkaj na mňa. Nie. To čo je? No poď sem, cica. No, on na mňa kúka. Ja nemám baterky už. Rýchlo musím dáku nájsť. Tu sú také dvere. Rýchlo. Tu sme v takom dome. Máme tu také baterky. To tu klope. Baterka. To baterka, to je plechovka. Nebuchaj. Dobre, máme baterku. Čo tu ešte máme? Máme šrúby. Dobre. Šrúby máme. Oh shit. Čiže to nejde tu. Oh hello, yeah! Oh, to je za mnou. Oh no, to je za mnou. Ja mám zimomriavky. Ja mám aktuálne zimomriavky jak nič. Chod do riti. Tak ty chod do riti. Ticho do riti. Ja som sa došťal. Zosratí ste. O môj bože. Je to za mnou? O, ja mám také zimomriavky. Preboha. To sa tak na hovno ovláda. Jak tu mám vydržať? Keď sa buď so mnou. Áno, Martin, som tu s tebou. Dávajme pozor na tú škaredú háveť. Čo nás naháňala teraz. To čo je? To čo je? Chod do riti. Chod do riti. On to asi ide za mnou. Je to za mnou? Ide? To čo tu bolo? Dýchči si tam. Chod do riti. Preboha, to je ešte prvý deň, ja som teraz tak zosratý. To čo bolo za IT mimozemšťana? Prepáčte, že tu tak kričím, ale toto má... A už počujem tú šiňanku. Čo tu je na zemi? Ja reálne neviem, kde máme ísť, mám poslednú baterku. Prosím, nič doma nezabite. Môj boh.
Vďaka tebe dýcham, pre teba tu som. Áno. Na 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 na. Moja láska je silnejšia než výchor, ona vyššia je než najvyšší štít, hlbšia je než na oceánu, zmenila môj svet. Môj Boh, prečo je tu iná hudbička? Potím sa, ja sa reálne potím. Moja láska je silnejšia než výchor, ona vyššia je než najvyšší štít, hlbšia je než na oceánu, zmenila môj svet. Tu sú. Aj baterku mám. Cesta, cesta, cesta. Dobrodružná, cesta, cesta, cesta. Dobrodružná, s pánom je dobrodružná. Poďte, poďte, poďte. Do celého sveta. A hlasajte evanjelium. Všetkým, všetkým, všetkým. Do celého sveta. A hlasajte evanjelium. Cesta, cesta, cesta. Dobrodružná, s pánom je dobrodružná. A však to je pohoda hra. Neviem, čo som tu tak krišal. Poďte, poďte, poďte. Máme tu 2 baterky. Na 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 na. Oh, hello, yeah! Cesta, cesta, cesta. Nedobrodružná, to čo bolo? Ale máme kolesa. Teraz má tu dačo naháňa. Nie! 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 Chodoriti. Nepoznáme sa. Nie. Nie. Je to aspoň... Holy shit! Holy shit! Holy shit! Neviem, kde idem. Tu je slepa! Tekvička? Áno. Pokazili sme to, tekvička. Ja túto hru nemienim hrať, čak ja som úplne dopotený. Ako nie je to video, ja som úplne dopotený. To čo bolo? Ja to nehram. No ľudia... Tu by som asi ukončil náš prvý deň hororviku. Tešíme sa na ďalší hororvik. Horor deň. To bude druhý. A nezabudnite dať like, odber. A ak ste sa tiež vystrašili, tak to napíšte do komentu. Napíšte do komentu, či ste tiež kričali. Zatiaľ sa majte. What's up?